Tablety vo výučbe na základnej škole, 6. lekcia. V tejto 6. lekcii si ukážeme vlastne stránky, ktoré sa venujú na internete tabletom a vlastne ich použitiu. Takže máme tu odkazy na také stránky, ktoré sa venujú tabletom, a to Planeta vedomostí, Tool.sk, Škola na dotyk, Digiškola. Teraz si jednotlivé stránky navštívime a pozrieme sa, čo sa na nich dozvieme. Takže na Planete vedomostí sa dozvieme. Sú tu rôzne školenia, majú tu podporu pre užívateľov. Čo je to Planeta vedomostí? Môžeme si pozrieť video. Maximalizuje sa 4 šipky, kliknem. Planéta vedomostí je spoľahlivý zdroj učebných materiálov pre moderné a inovatívne vyučovanie. Je tu viac ako 30 000 vzdelávacích materiálov z matematiky, fyziky, biológie, chémie a prírodovedy. Portál je určený pre učiteľov a žiakov základných a stredných škôl, ale aj pre širokú verejnosť. Všetky materiály, ktoré na ňom nájdete, sú prístupné zadarmo. K dispozícii sú pre vás celé lekcie alebo jednotlivé materiály, ktoré si môžete vyhľadať podľa potreby. Nájdete medzi nimi animácie, ktoré vizualizujú skryté procesy. Simulácie, do ktorých môžete aktívne zasahovať. Didaktické hry. Filmy znázorňujúce experimenty a prírodné deje. Interaktívne cvičenia s okamžitou spätnou väzbou. Jedným slovom, je tu všetko, čo potrebuje žiak a učiteľ na výučbu v 21. storočí. Ak ste učiteľ, môžete materiály využiť priamo na hodine ako názornú didaktickú pomôcku, ktorá vstupuje do vyučovacieho procesu spoločne s prácou pedagóga, učebnicami, pracovnými zošitmi a inými pomôckami. Tiež môžete zadať žiakom úlohu na domáce samoštúdium alebo interaktívnu domácu úlohu, ktorá bude automaticky vyhodnotená. Žiak sa môže pomocou komplexných žiackých lekcií doučovať, prípadne hľadať materiály rozširujúce základné školské učivo. Rovnako tak môže pripravovať projekty, učiť sa na písomky či prijímacie pohovory. Rodičia sa na portáli môžu učiť spoločne so svojimi deťmi a tak im pomôcť pri doučovaní alebo príprave domácich úloh. Pozrime sa, ako portál vyzerá. Po otvorení stránky sa zobrazí portál, v ktorého ľavej časti nájdete panel, z ktorého sú prístupné všetky vzdelávacie materiály. Pre tých, ktorí sa s planétou vedomosti len zoznamujú, je dôležité aj okno vzdelávacej zóny, v ktorej sa naučíte ovládať všetky možnosti portálu. A ako sa dostanete ku konkrétnemu vzdelávaciemu materiálu? Kliknite na požadovanú úroveň, predmet a v tejto časti obrazovky sa zobrazia vzdelávacie materiály. Stačí si už len vybrať tému a spustiť konkrétny materiál. V ďalších videách v školiacej zóne si ukážeme, ako vyhľadávať materiály, ako pripraviť prezentáciu, úlohy a všetky ďalšie možnosti, ktoré portál učiteľom, žiakom a širokej verejnosti ponúka. Veríme, že aj spustením tohto portálu sme urobili veľký krok k digitalizácii nášho školstva a rozhodne to nebude krok posledný. Naším dlhodobým cieľom je spojiť digitálny vzdelávací obsah s tlačenými učebnicami a pracovnými zošitmi a vytvoriť platformu pre kontinuálne digitálne vzdelávanie. Takže to bola Planéta vedomostí, ktorá sa aj sama predstavila. Ideme sa vrátiť krok späť. Tak, a ideme si predstaviť ďalšiu stránku. Tool.sk. Pozrieme sa na Tool.sk, čiže Tool.sk, tvorte, vzdelávajte, zdieľajte, pridajte sa. Sú tu materiály inšpiratívne pre vyučovanie, čiže je potrebné sa tam prihlásiť a následne nájdete kopec materiálov, ktoré môžete použiť na výučbe. Preto tablet je vhodný vlastne spojiť s takouto interaktívnou zábavou na internete, kde žiaci si môžu hľadať materiály pre svoje projekty, robiť si rôzne fotografie, obrazovky, ktoré ďalej môžu použiť vo svojich prácach a následne vlastne
vytvárať zaujímavé prezentácie. Ideme sa pozrieť teda na ďalšiu stránku. Škola na dotyk. Takže škola na dotyk. O projekte môžeme si kliknúť. Začal projekt v roku 2013. Prvá fáza projektu december 2013 až jún 2014. 15 vybraných škôl získalo viac ako 400 tabletov Samsung Galaxy Note 10.1. My sme boli medzi nimi. Sú to špičkové tablety vybavené špeciálnou dotykovou vrstvou, na ktorú sa dá písať integrovaným perom. Tablety budú prostredníctvom riešenia Samsung Show prepojené na tabuľu s dotykovým displejom s uhropriečkou 65 palcov alebo 162,5 cm. Každý učiteľ navyše dostane Samsung notebook na domáce použitie. Všetky technológie ostanú po skončení projektu školám. Čiže vlastne vďaka tomuto projektu Škola na dotyk naša škola Janka Alexovho zvolenie získala tablety, s ktorými môžu naši učitelia pracovať na vyučovacích hodinách veľmi interaktívnou a zábavnou formou. To je škola na dotyk. Ideme sa pozrieť ešte na ďalší odkaz. DigiŠkola, na ktorej nájdeme taktiež veľa materiálov, ktoré môže človek použiť pri vyučovaní. Čiže o projekte si môžeme dať informácie, ktoré poskytuje táto stránka. Úlohou národného projektu Elektronizácia vzdelávacieho systému regionálneho školstva je vytvorenie elektronického vzdelávacieho systému a uvedenie elektronických služieb do prevádzky. Jeho súčasťou je aj zariadenie a vybavenie digitálnych učební, vytváranie digitálneho vzdelávacieho obsahu a vyškolenie vybraných pracovníkov pre zabezpečenie ďalšieho vzdelávania pedagogických pracovníkov. Takže vidíme, že stránka sa venuje ďalšiemu vzdelávaniu a nájdeme tu napríklad nejakú galériu. DigiŠkola na kolesách. Vidíme tu rôzne aktivity o digitalizácii pre školy. Návod na tabuľu, návod na tablety, Samsung Show. Čiže nájdeme tu návody, ako používať tabuľu, ako používať tablety a kopec ďalších informácií. To by bolo z odkazov na užitočné stránky všetko. Zo školy na dotyk. Tu máme ešte odkaz, ktorý vlastne nám ukazuje predmety. A po kliknutí na daný predmet vidíme, že už sa nám tam zaradila naša hra na matematike, ktorú sme si predtým ukazovali vo videu a stiahli z obchodu Play, Mat Duel. Čiže kategorizuje nám vlastne naše aplikácie pod jednotlivé oblasti. Dobre. To by bolo zatiaľ z tejto 6. lekcii všetko. Ďakujem za pozornosť.